Štátny inštitút medzinárodných vzťahov sa považuje za najlepšiu diplomatickú školu na svete. Pre nás to tak nebolo. Sloboda cestovania, keď sme my cestovali ešte v minulosti, tak som došiel na slovensko-rakúske hranice, tam bola veľká rampa, bolo tam 8 nahnevaných colníkov a policajtov, ktorí mi prehrabali celé auto. Potreboval som 100 dokladov, aby som sa mohol niekam dostať a vycestovať. Dnes prejdete cez Európu bez toho, aby ste sa zastavili, ani si to neuvedomíte. Možnosť študovať? Dalo sa študovať len vo východnom bloku. Áno, keby som bol býval chcel, mohol som študovať v Nemeckej demokratickej republike. Štátny inštitút medzinárodných vzťahov sa považuje za najlepšiu diplomatickú školu na svete. Dobré technické školy sú rôzneho charakteru. Ale nemali sme možnosť ísť študovať možno na druhú stranu, do západných krajín. Ale to bola otázka pracovných príležitostí. Dnes, keď nechcete tu na Slovensku zostať, no tak idete do sveta a hľadáte si možnosť nájsť si zamestnanie tam. Čiže prosím, neberte to ako bežnú vec. To nikdy tak nebolo v minulosti a preto je Európska únia neopakovateľná. Veľmi treba si maximálne využiť slobodný pohyb tovaru, všetkého. To sú veci tak vzácne pre nás, pre Slovensko, najmä ak sme tak otvorení, ako som povedal, že nemáme iné riešenie, ako je Európska únia. Nemáme iné riešenie.